Mikita išiel s mojou Petrou na rande, chápeš? Vyhral preteky a vybral si ju. Však toto. Že vyhral preteky a išiel s mojou Petrou počkaj, na rande. Počkaj, akože s mojou Petrou na rande. Hey. Čo je? Čo, ty si nevidel, jak sa na mňa furt kúka? Hej, videl. Ako na hňupa. Čo je, ty mi závidíš? A... To mi závidíš. Však normálne to má v očiach. Normálne to má v očiach. Ale vieš čo, človeče, to ti je normálne niekedy aj také nepríjemné. Tak to máš lepšie oči ako ja. Ty, ona sa niekedy tak tvári, vieš, že je nedostupná, no ale... Normálne by zo mňa potrhala všetky šaty, keby mohla. Jasné, jasné. A preto ťa pri každej príležitosti svúkne ako malého chlapca však. Však to je moja taktika. Chápeš? To je moja taktika. A. Vieš, ja sa robím, že som dostupný, vieš, aby som pre ňu nevyzeral jak taký nedosiahnuteľný. Ale čo ti tu, Krišo, ja teraz vysvetľujem takéto základné finty, ne? Teraz. Sergej, kde si? Nehúč! Odpašíš nám pašeráko! Tu čo robí? Však nesem mi obed. Neverím! Však som sa nestihol doma nájsť, no tak... Však som mal veľa roboty v bare. Tu ste, chodci! Na, tu máš jedz. Jedz, kým je to teplé.